Je fantastické, keď človek robí to, čo ho baví, naplňa a navyše to má pozitívny vplyv aj na druhých ľudí. Je nádherné, keď človek nájde to miesto, ktoré je pre neho pripravené a robí to, po čom túžil. Z obyčajného chalana, ktorý si len tak pre seba v izbe spieval a hral na gitare, sa stal niekto, kto má vlastnú kapelu, koncertuje po mestách na Slovensku a je neoddeliteľnou súčasťou rôznych vianočných koncertov a festivalov a je aj vedúcim chváľacej skupiny v miestnej cirkvi. Oplatí sa mať sny, vízie a ciele Presvedčíme vás o tom v dnešnej 20 minútovke, ktorú vás prevádza Marian Kapusta. Nie nadarmo sa hovorí, že hudba robí dobrú náladu a tak verím, že budete mať pri sledovaní dnešnej relácie dobrú náladu aj vy, pretože sa budeme venovať hudbe. Naša relácie môžete pozerať na stránke 20minutovka.sk na našich sociálnych sieťach, YouTube kanáli alebo podcastoch a keď si dáte tieto naše kanály aj odoberať, budete s nami v neustálom spojení a nič podstatné vám neunikne. Mnohí z vás našu službu podporujete a stávate sa jej partnermi, za čo vám srdečne ďakujeme a mnohí aj tieto videá zdieľate s vašimi priateľmi a známymi a tak sa dostanú tam, kde sa majú dostať. Dnes vám ukážeme, že keď budeš smelý, budeš snívať a pôjdeš za svojimi snami a cieľmi, tak sa naplnia a budeš vidieť ich naplnenie na vlastné oči. O tých svojich naplnených nám príde dnes porozprávať môj dnešný host, hudobník, spevák, zakladateľ skupiny Friendy, autor zvučky Naše relácie 20 minútovka, ktorý nám dnes exkluzívne naživo predstaví a zahra pesničku, ktorú ste ešte nemali šancu počuť nikde, pretože ju za chvíľu zahrá premiére prvýkrát verejne. Dámy a páni, mojim dnešným hosťom je Ondrej Straka. Ondrej, ahoj. Ahoj. Ahojte. Som rád, že asi rok sa o tom rozprávame, že by sme mohli robiť interviu a dnes je ten správny čas, takže... No, super. konečne to už prišlo, hej? Áno, paráda. Prosím ťa, predstav sa nám, ja som povedal pár takých faktov o tebe, ale určite nie všetko, čo by sa dalo. Takže moje meno je Ondrej Stráka, pracujem ako realitný maklér, k tomu mám jazykovú školu ako vlastný biznis, mám ženu, dve deti a takým veľkým hobby, teda to, čo si už predstavili, je to, že sa venujem hudbe. Človeče, stíhaš? Všetko biznis, služba v cirkvi, to si zabudol povedať. Služba v cirkvi, samozrejme, to, je, to súvisí aj s tou hudbou. Uh, tak je toho strašne veľa, žijeme veľmi aktívny život aj v rodine všetci, takže... Aj v kapele všetci, takže... V podstate to naplňa, si šťastný, bavíte to a to je to dôležité. Určite, je, že, ako tá energia. Jednoznačne, akože ja som šťastný, život ide dobre, veselý, radosný, paráda. spomenul som o tebe, že si autor našej zvučky, požičali sme si zvučku 20 minútovky aj projektu Biblia za rok, za čo ti chcem veľmi pekne poďakovať. Rado a... sa stalo. a myslím si, že s tým není nejaký problém asi. Tak to vždy rád. Výborne. Povedz nám, o čom bude dnešná relácia, o čom sa budeme rozprávať. Tak ty si navrhol, že aby sme sa rozprávali v podstate o hudbe, hej, o, o tom nejakým spôsobom, že ako to funguje v mojom živote, takže asi o tom. Troška nám ešte predstav svoju hudbu, že aký žáner robíš a, a takéto podrobnosti o tom. Žáner, žánerovo som ja, není úplne nejako um, uzavretý, ale viac menej sa venujeme v kapele roku, um, fánku, máme tam aj nejaké reggae, aj do takého popového štýlu a takže tak asi, ale skôr je to také zamerané na kapelu, že není to nejakým spôsobom vyslovene nejaká, že do elektra hudba a podobne, mm. hej, že vždy kapelovo zamerané. Ten názov je Frendi, veľakrát si už rozpráva ľuďom, ako ten názov vznikol, tak v skratke nám môžeš povedať, prečo Frendi? No v skratke to je taký úspevný príbeh, začali sme ako Andrej Straka and Friends, lebo sme nevedeli nič lepšie vymyslieť a chalani nakoniec hovoria, že, dokiaľ, že to proste musíme niečo spraviť, že je to Ondrej Straka, že proste to neznie nejako úplne perfektne. A z času na čas, keď vlastne pastor Jardo Kříž nás niekedy akože nazval, tak oni, on častokrát to skrátil na Frendi a potom sme si povedali, že však to celkom dobre znie, že už nás tak aj volajú niektorí, tak sme sa nazvali, premenovali Frendi. Vlastne prvý, prvý album bol Ondrej Straka and Friends a druhý album Frendi. Čiže dva albumy má za sebou? Áno, áno. Poďme si zaspomínať na to, ako to bolo v tých začiatkoch, keď si bol taký mladší, vždycky si sníval, že budeš mať kapelu, alebo že budeš hrávať verejne, alebo aké, aké si mal tie pohnutky, keď si tak začínal sám v izbe s gitarou. Tak samozrejme, tie sny boli všelijaké, hej, že, že úspešný a neviem, na podiu a tak. Po na štadióny. začalo, to, začalo to ináč tak veľmi spontánne, akože nejaká učiteľka na hudobnej zistila, že viem spievať pri ľudových piesniach, asi keď som mal 10 rokov alebo 9, ale až keď som išiel ako 12-ročný z tréningu hokejového a pri panelaku doslova sedeli opretí o panelák a Beatlesovky hrali nejakí dvaja mladí chalani, tak hovorím trénerovi, že takto by som chcel vedieť hrať. A on že, počúvaj, tak ja mám doma uh, gitaru v skrini, starú gitaru a požičam ti ju a keď sa proste naučíš hrať, tak mi ju vrátiš, že? A to sa normálne stalo, on mi dal gitaru, mala tri struny, tak sme nejako zistili, otec bol fan hudby, že odchovaný som bol na hudbe starej, akože takej tej rokovej. A teda hneď mi to dal, dali sme do to, do, to dokopy a proste začal som sa učiť akordy a už do troch rokov nejako som to nejako dotiahol tak, že som mohol už vystupovať nejako verejne. Vtedy v to obdobie bolo také, že skôr v puboch a tak, tak som zažil aj túto scénu trošku. To si mal koľko rokov zhruba? Som mal presne 15, na svoje prvé narodeniny 11. januára som hral prvýkrát taký kšeft. E, ako predtým ešte bol nejaký koncertik v telocvični pred základnou školou, ale, ale ten skutočný taký koncert, ktorý som ja považoval za koncert, bol e, teda, že som spieval, nehral som ešte na gitare vtedy, ale aj keď som už hrával samozrejme, ale ma zobral teda do rokovej skupiny speva, e, ako speváka nejaký kamarát. Za pár rokov si sa vypracoval na niekoho, kto sa vedel verejne postaviť pred ľudí čo k tomu treba, aby človek takto vedel naplniť ten svoj cieľ alebo, alebo ísť za tým, v čom má talent a rozvíjať sa? Tak podľa mňa, akože v mojom prípade to bola hlavne tá chuť, hej? že samozrejme určite nejaká miera talentu, keď chce človek nejak vystúpať pred ľuďmi, aj motivácia tam nejaká? musí byť, ale tak tá motivácia vtedy bola taká, Samozrejme, človek počúval, neviem, tie obľúbené skupiny, tak to je pre neho nejaká, nejaká meta, že proste chce hrávať ako oni, ale vo svojej podstate pre mňa to obdobie bolo také veľmi charakteristické, najmä tým, že, že to išlo samo, že som sa nemusel nútiť a strašne ma to bavilo a furcom som hral iba kvôli tomu, lebo som proste chcel, hej. Mm -hmm. To boli tie začiatky, no. Prišiel potom ešte po tých začiatkoch nejaký zlom, kedy sa to zase posunulo ďalej na vyššiu úroveň? Určite sa, určite prišiel, zlomov bolo samozrejme viac ako vo všetkom, ale napríklad ja som ten typ, ktorý bol aj v tom období, kedy cítil, že mohol dreť a viac ešte robiť, ale že som sa napríklad nevybral úplne tou cestou, že som ostal taký, že, že som si nevybral úplne tú dráhu robiť hudbu úplne profesionálne a hodiny makať na tom, ale skôr tak popri iných veciach uh -huh. v živote, ale tak dá sa to aj tak na tomto, na tejto úrovni, akože... Čiže stále sa vnímaš tak, že nie si profesionál, ktorý sa venuje naplno hudbe, ale je to stále iba popri niečom? Je to popri niečom, ale akože vnímam, že uh, určite keby som si vybral ten smer, tak by som sa asi mohol tomu venovať profesionálne, hrávať kšefty a podobne, ale je to, tá hudba je proste... Veľmi náročná oblasť, ako keď sa chce v sekulárnej oblasti človek živiť hudbou, tak je to proste, to veľa ľudí proste vie, že to je jednoducho náročná vec. Človek je strašne rozcestovaný, aj rodinný život je náročný popri tom, takže ja som si vybral skôr taký ten životný štýl, že rodina, práca, hudba je, sa stala vlastne takou neoddeliteľnou súčasťou môjho života, keďže hrám ako v cirkvi, tak aj inde, keď som na nejakých oslavách, tak zahrám, keď ma niekto požiada. A mám klavír doma, sadnem k nemu, keď idem iba okolo, niekoľkokrát denne niekedy. Takže stále v podstate. Keď ťa niekto požiada, požiadame ťa my dneska, aby si nám zahral jednu pesničku, to bude na konci. Takže nenechajte si ujsť konec našej relácie, kde Ondrej predstaví exkluzívne pesničku v premiére. Uh... Boli aj nejaké také chvíle v živote, kedy si, si povedal, že kašleš na hudobnú dráhu a ideš sa venovať niečomu inému? Že proste sa ti nedarilo, alebo v službe nejaké tlaky, alebo niečo podobné? Určite bola taká, bolo také obdobie demotivácie, kedy som si ako keby... Kedy som mal tie sny, že, proste, že urobím nejaký skok, povedzme, že urobím nejakú vlastnú tvorbu alebo niečo, ale presne vtedy zahrali tie obavy, že z toho, že čo ostatní a celé to prostredie bolo nejako nastavené, že, že som sa nejako neposúval ďalej. A vtedy vlastne to obdobie bolo aj prerušené takým určitým pozbudením jedného môjho priateľa, ktorý sa volá Mark Zechin, ktorého mnohí poznáme. A vtedy vlastne ma povzbudil slom, že si myslí, že má také slovo povzbudenia pre mňa, že mal by som sa venovať vlastnej tvorbe a presne do toho vo svojej podstate najhoršieho obdobia v tej mojej hudbe, kedy som si hovoril, že to celé ako keby zabalím a že si poviem, že až a keď niekto bude chceť zahrať, tak zahrám, ale proste kašlem mm. na tie nejaké sny a predstavy o tom, že niečo viac spraviť s hudbou, tak presne do toho vlastne obdobia bolo zasadené toto povzbudenie a to rozbilo všetku tú takú skepsu. A práve vtedy som sa aj rozhodol vlastne ísť robiť prvý album, oslovil som chalanov a išli sme. Počúvať, to je sila, lebo človek môže mať naozaj ťažké obdobie a ja preto sa pýtam, lebo mnoho z našich divákov môže zažívať obdobia sklamania, či v službe, alebo v tom, čo robia, vidia prekážky a presne do toho obdobia vie prísť nejaké slovo, či už od niekoho, mm -hmm. vie prísť od Boha, vie prísť z Biblie, vie prísť od nejakého kamaráta a na, nabereš úplne inú silu, úplne iný smer a človek má takú energiu pokračovať. Určite. určite to sa stalo aj tebe presne. To sa stalo presne mne, akože Niekto určite zažíva aj také situácie, že cieľa vedomé kontinuálne proste pracuje na tých veciach a dostáva sa z bodu A do bodu B. Uh, úplne cieľavedomé, ale v mojom prípade to bolo zrovna takto, presne, že bola to taká tá skepsa a do toho prišlo niečo, čo to rozbilo a začali sme na tom makať nejakým spôsobom. A odtedy proste to ide, dá sa povedať, tak, svojou cestou. Tak urobili sme prvý album, potom sme urobili druhý, tretí rozpracovaný, tí, čo nás poznajú, vedia, že trošku sme uh, polavili a dopracovávame <laughs> ho už jakosi dlhšie. si tretí album, pozdravujeme aj chalanov z kapely Frendy ktorí určite pozerajú a, a troška ho požente, aby, aby, ten album bol troška skôr, no. aby sme mohli... Aký to pocit, keď ľudia tvoje piesničky spievajú na festivaloch napríklad? Ako sa cítiš? Tak, je to určite príjemné aj na festivaloch, alebo ľudia niekedy mi z času na čas povedia, že v aute to počúvajú pravidelne, tak je to príjemný pocit, lebo hudba je proste, pre mňa je to úplný fenomén, že čo to vlastne je tá hudba. To by sme mohli filozofovať asi dlhšie, ale nevyhnutno, nevyhnutne je to proste vec, ktorá vie rozveseliť ľudí alebo priniesť nejakú emóciu. A častokrát vo svete je typické, že proste prináša veľmi veľakrát tú emóciu aj takú negatívnu v zmysle tom, že ľudia sa stotožnia vlastne s, niekým, s nejakým textom, s nejakou skladbou, práve kvôli tomu, že obsahuje nejaké utrpenie, akože, alebo popis toho, že čo ľudia prežívajú v láske, v sklamaní, v živote, v okolnostiach. No a my sme sa vo svojej podstate tak trochu ako keby rozhodli skôr na tú veselšiu vlnu. Ako máme aj skladby určite na zamyslenie, alebo na takú, na takú vážnejšiu e, vlnu, ale rozhodli sme sa skôr, že chceme pozbudiť a mm. šíriť nejakým spôsobom radosť a tú veselosť, ktorú sa dá šíriť skrze hudbu a to ma vždycky poteší, že keď ľudia mi povedia, že sa tešia z toho, že proste to počúvajú a tak. Pýtam sa ťa veľmi ľahkú otázku, ale zároveň je na ňu možno ťažká odpoveď, ale mal by si vedieť na ňu odpovedať, že prečo robíš hudbu? Aký je tvoj cieľ, aké je tvoja ambícia? Uh, tak uh, to nie je vôbec jednoduchá otázka. Preto hovorím, že znie jednoducho, ale veľmi ťažká. Uh, tak ja to, ja ju robím kvôli tomu, lebo mi nejako padla do vienka proste spontánne, hej, aj ten talent som objavil v sebe nejakým spôsobom, proste ani som, ani sme o tom netušili, ani rodičia, ani systematicky to nikto sa nesnažil objavo, objavovať vo mne, takže mm, prišlo to tak spontánne a zistil som, že to je to úžasná vec proste, takže jednak mám z toho veľkú radosť, je to proste ako keby určitým takým naplnením v môjom živote. A druhá vec je to aj prostriedok, proste, ktorým môžeme ľudí povzbudiť, možno určitým spôsobom priviesť k zamysleniu, hej, nad životom a taktiež preniesť nejaké určité hodnoty, ktoré v podstate ja vnímam vo svojom živote alebo aj s chalanmi, s ktorými tvoríme hudbu, tak tie hodnoty vieme preniesť aj cez tú hudbu k tým mm -hmm. ľuďom, takže toto je všetko, je, to sú tak viaceré dôvody, akože prečo, hej koncertujete na festivaloch, takže leto máte celkom vybukované, v zime sú to zase v rôzne vianočné akcie, charitatívne akcie možno a stále to asi není zároková činnosť, čiže sklbiť toto všetko dohromady chce dosť veľa obety. No, Zo so strany všetkých členov kapely, len tvoje. Je to pravda, určite ako ešte taká k tomu vec je, že proste tá vzdialenosť medzi členmi v kapely, čo je ináč, akože v tom hudobnom svete je taká zvyčajná vec, aj v sekulárnom Akože v sekulárnej oblasti veľmi veľa ľudí sú od, ro, akože od seba vzdialení v mestách rôznych a hrávajú spolu. Ale tak, keď si to tak vezmem, tak všetci sú veľmi rozlietaní, každý je veľmi aktívny s chalanou aj v miestnych zboroch. A na toto si nájsť čas je už e, vyslovene mm, dosť ťažké. A hlavne aj kvôli tomu, že sme si vlastne vybrali tú cestu, cez tvorbu albumov, hlavne teda prvý, druhý a teraz aj ten tretí, ktorý je rozrobený a tie albumy, to je strašne veľa akože, práce, mm -hmm. kvantum roboty, to sa ráta podľa mňa na dni a týždne, hej, a takže je to náročné. Ako... Prezerať niečo z domácej kuchyne na chalanov, alebo môžeš každého jednou vetou je charakterizovať, ako pristupuje, keď ste spolu, že či niekto je taký srandiak, niekto je hey. taký, že uh, sa mu nechce, alebo povedz niečo, ak môžeš. Tak, yeah. aby... <laughs> Som nerozmýšľal na tým. Akože takým uh, dobre tak o sebe neviem hovoriť, jej na seba. <laughs> o, uh, myslím že Jožo, ktorý hrá na bicie, tak uh, je, je také a takto uh, v tej kapele je veľmi akože uvoľnená atmosféra. My sme hneď od začiatku zvolili takú cestu proste veľkej otvorenosti a humoru a srandy, ktorá niekedy aj už akože aj prešla svoju hranicu, ale vždycky cestu Srandu a otvorenosť sa nám podarilo proste komunikovať úprimne, otvorene a to spôsobilo proste tú uvoľnenosť. Hej? Lebo my sme zistili, že niekedy, keď človek prináša nejakú mm, novú pieseň, napríklad skladbu pred niekoho, tak proste má nejaký ostych, že sa bojí, že čo ten druhý povie tak. Nám sa podarilo proste tú, to prelomiť úplne, že proste je to jedno a takže tá atmosféra je úplne perfektná. A, a takým skutočne akože takým ešte srdcom kapely, alebo kto sa tomu veľmi venuje, je aj Jožo, ktorý proste to okrem toho ako už mixuje všetko a tak ďalej a je to, čo by som na neho prezradil, no? je to taký chalanisko, ktorý strieda že veľmi vážne nálady, že fokus na tú prácu, ale aj s veľkou uvoľnenosťou vieme sa tam vyblázniť, vyšantiť poriadne. Potom Matúš je taký, Mm, ktorý hrá na bas gitaru, taký veľmi hlbavý človek a fantastický muzikant. Ináč akože chalani sú výborní hudobníci všetci ale teda všestranný muzikant a vie niekedy schladiť tie nálady naše, pretože je taký rozvážnejší a tichší, hlbavejší a jeho názory zase vedia proste ako keby byť veľmi trefné niekedy v tých situáciách, kedy sa my aj dokonca hádame o tom, že aký aranž, ako to chceme alebo že aký je motiv toho, že prečo to tam chceš dať takto a niekedy to rozanalizujeme, čiže keby som na toho Joža, Joža, Joža niečo povedal, tak by som asi povedal, že proste je to analytik veľký. No a Jaro, to je proste umelec, gitara, hej, to tí, čo ho poznajú, sa zasmejú asi, takže to je mnohokrát o tom, že uh, si nevieme ani že zistiť, že čo, ako, kde ideme spraviť, ale proste na to nejako prídeme. No a Maťo, ten najmladší člen kapely, to je výborný hudobník, všetko šikovný, ale priniesol takú atmosféru takého mladého človeka, ktorý ideme nahrávať a ja neviem, do tretej v noci predtým ako ideme nahrávať, je hore. Tak my už taký akože trochu ostrieľanejší mu hovoríme, že počúvaj to, čo robíš, veď my ideme nahrávať, sústredíme sa, od rodín sme odišli, ideme makať mm. a on, ale poď, to dáme a tak. Takže tak. Takže Asi, máte to tak. pestré. No to pestré, je to paráda. Uh, Vrávo si, že z, hudby, z ide emócia, buď proste taká pozitívna, negatívna. Porovnajme si teraz, aké je to hrať v cirkvi, keď slúžiš Bohu a vedieš chvály, a aké je to hrať v kapele. Je to rozdiel, keď si na koncerte a v cirkvi? Tak určite to je nejaký rozdiel. V cirkvi v prvom rade ide o to, aby sme jednoducho chválili Boha. My veríme v to ako kresťania, že Boh prebýva na chválach svojho ľudu a že proste keď ho ľudia chvália, tak je tam prítomný, je schopný sa nás dotknúť. Takže tam je v prvom rade, ide o to, aby proste sa uvoľnilo pomazanie, aby sa Boh dotkol ľudí a všetká pozornosť ide tým smerom. Ej. V kapele, keď hrávame na nejakom festivale alebo na ulici, nejaká evangelizácia je, tak v prvom rade ide... Samozrejme, naše piesne chvália Boha, hovoria o Bohu, ale je tam veľký fokus aj na to, aby tak dobrá hudba v dobrej nálade proste oslovila človeka, ktorý ide okolo, ktorý proste otvorí, ktorý sa zastaví, ktorý si vypočuje hudbu, ktorý sa otvorí tomu, zamyslí sa a potom ho možno aj niektorí ďalší z nás oslovia s otázkami o, o živote, o Bohu a podobne. Takže tam je trošku ten fokus zameraný na to, aby sme oslovili poslucháča. Hrávajú sa tvoje skladby, ktoré si napísal aj v cirkvi niekde? Hrávajú sa niektoré, akože není ich strašne veľa, skôr sa hrávajú, hrávame ich skôr my na ulici a na koncertoch, ale hrávajú sa, myslím, že Slom Slobodný sa hráva, Srdce moje ti spieva, niekde hrávajú. Mm -hmm. Čiže skôr tie uctievacie, také pomalšie. Čo ťa drží pri tom, aby si bol, mal stále šťavu, energiu, stále, aby si bol plný ja no, proste tej hudby, plný toho, že ideš niečo odovzdať tým ľuďom? Hmm, zaujímavá otázka. Uh, predovšetkým podľa mňa mh, je to ten životný štýl a nastavenie, ako sa človek proste celkovo nastaví a žijem proste taký ten spôsob života, kedy sa snažím byť veselý, radosný. Uh -huh. uh, som vďačný človek napríklad, hej, že veľa vecí, aj keď okolnosti sa deje nejakých nepriaznivých, tak skôr hľadám tie pozitívne veci a nejakým spôsobom sa nechcem dať dole tými okolnostiami a toto všetko nejakým spôsobom, táto mentalita spôsobuje, že človek potom má takú tú vyťaznú atmosféru, veselšiu a potom je to aj ľahšie odovzdať niečo. Hej, že... Není človek dole, ale hore. Um, Príhovor sa prosím ťa ľuďom, ktorí chcú niečo dosiahnuť v živote. Je, stále vedia, že majú nejaký sen, majú nejaký talent a nevedia možno ako začať, nevedia ako do toho ísť, nevedia či na to majú, majú rôzne otázky. Možno sú, neveriaci, možno že bojujú s rôznymi protivenstvami v ich živote. Skús, čo by im mohlo pomôcť poradiť, aby vedeli za tým svojim snom a cieľom ísť. Takže veľmi rád by som vás povzbudil. V skutočnosti je veľmi dôležité, aby človek mal nastavenú mysel na to, že je možné veci, okolnosti, ktoré sú nepriaznivé, poraziť, že je možné, povedzme, výjsť z toho nejakého stereotypu a je možné urobiť v úvodzovkách, ako sa hovorí, dieru do sveta. Ale toto všetko je, hlavne sa odohráva v mysli človeka, takže ja by som rád pozbudil vás všetkých, ale kľudne aj muzikantov, keď sa bavíme o hudbe, že neboj sa proste ukázať, čo je v tebe, neboj sa možno odhaliť aj svoje slabšie stránky, choď do toho a snívaj svoje sny a proste keď urobíš tie určité kroky a cieľa vedomo budeš na veciach pracovať, určite sa mnoho z toho podarí, takže asi tak. Takže myslíš si, že si trafil to povolanie, ktoré Boh pre teba má a že robíš to, čo ťa naplňa, baví a robíš radosť ostatným? Myslím, že hej, že tráfil som to povolanie a som veľmi rád teda, že sa venujem takýmto spôsobom hudbe a veľmi rád by som povzbudil aj vás, ktorí pozeráte túto reláciu. Čokoľvek robíš, ja som proste tráfil tú cestu nejakým spôsobom napríklad v hudbe, ale čokoľvek robíš, Boh je mocný zasiahnuť do tvojho života a použiť tvoje talenty na úplne rôzne veci, preto by som ťa rád povzbudil, aby si dal tomu príležitosť, aby si nedal na nejaké zlé okolnosti, ale aby e, si uveril tomu, že je možné dosiahnuť vyššie cieľe a že aj ty môžeš byť vo svojich talentoch použitý nejakým spôsobom. Presne tak, to vám prajeme. Super, dámy. Dobré veci, veľké veci. Buďte smelí, buďte odvážni a teraz príde tá časť relácie, ktorú sme avizovali na začiatku. Ondrej nám predstaví novú pesničku, ktorá ešte že vraj neodznela nikde, takže exkluzívne si ju môžete vypočuť priamo v našej relácii. Aká to bude pesnička? A pesnička sa volá Vďaka, že dýcham a je z toho tretieho očakávaného albumu. O nej nejakú vetu? Uh, tak v rýchlosti bola povedzme zasadená v takom ťažšom kontexte, keď som niečo prežila ťažšie a myslím, že keď sa človek započúva do toho textu, tak pochopí asi, že uh, um, som prišiel na tie základné veci, že som vďačný Bohu za, za život, zdravie, dých, za um, svoje deti a tak ďalej. Výborne, takže exkluzívne, dámy a páni, dneska o 20 minútovke Ondrej Straka a jeho nová pesnička pekne si vypočujeme a budeme si užívať to, čo nás čaká ako ochutnávka z nového pripraveného albumu. Vieme názov albumu? To ešte nie. Dobre, takže Ondrej, ideme na to. Vďaka, že dýcham, že nový dých mám, vždy keď nadýchnuť sa chcem. Ráno keď svita, no svetlo vniká, ja vnímať dokážem. Na detskej tvári Pravdivosť žiary, po ktorej sa nám všetkým cnie. Je chudie vzácna, ľudstvo ju stráca, no ja aspoň trochu z nej cítiť smiem. Vďaka za úkryt, za miesto teple, tam svoju hlavu skláňam rád. Hoci sme spolu, a to je pekné, no aj tak zažívame chlad. Len ťažko veriť, keď sme už síty tomu, čo tvrdí, že pozná hlad Homba za šťastím zakrýva zraky Dávno už nie som ako brat Ťažko zabudnúť, aj keď prešlo mnoho dní zjelo svojich úst, nech to nikdy neskončí Skúsi spomenúť vtedy horelo v nás. Boli sme to my, život pred nami, hýbal sa a náruč otváral. To bola krátka ochutnávka pesničky Vďaka, že tichá z nového pripraveného albumu od Ondreja Straku. Ondrej, ďakujem veľmi pekne za to, že si prišiel, pozbudil si nás a ukázal nám, že sny sa vedia naplniť. Snívajte, buďte odvážni, buďte smelí a nájdete si to miesto, ktoré Boh pre vás má, pretože život s Bohom je úžasný, je fantastický. Ďakujeme za vašu priazeň, za vašu pozornosť. Prajme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že aj pri sledovaní 20 minútovky sú tie najlepšie dni stále iba pre vás.